Co sa vám stalo? Zvonil si vám. Mám pasku pojednúka. Dušan. Fakt? Nie. Sa mu stalo? Stratil dačo. Dačo nič potrebné. Dušan, že to zvedie z jedného. Ale veď treba popasť svojmu, za čo ideš do veci? A chodte, debilu. Dušan, prečo sa dáš dole? Že máš istý debil. Tak chodte, poďme. No, chodte vy. Ale si to biči. Kokos, ja.